time, please direct your attention to the cabin crew as they demonstrate the safety features of this aircraft, so that in an unlikely event of emergency, you will be prepared and know what to do. Please remove your earphones and make your electronic devices to be able to dedicate full attention. Dámy a páni, teraz sa prosím, aby ste upriamili svoju pozornosť na palubnú posádku, ktorá vás oznají so základnými bezpečnostnými postupmi na palube tohto lietadla tak, aby ste v prípade núdze boli pripravení a vedeli, ako postupovať. Prosím, nepoužívajte teraz sluchovnosť či svoje elektronické prístroje, aby ste nám vedeli venovať plnú pozornosť. Emergency exits are marked with exit signs. Únikové východy sú označené nápismi exit. Aby sa aircraft that are total of 8 emergency exits na tomto lietadle je spolu 8 únikových východov. 2 doors are in the front, 2 východy sú v prednej časti. 4 emergency windows are over the wing, 4 únikové východy sú nad krídlami. 2 doors are in the rear, 2 východy sú v zadnej časti. In the event of an collision, leave your luggage and follow the flow of path marking which will guide you to the emergency exit. V prípade evakuácie nechajte batožinu a nasledujte podlohové núdzové značenie, ktoré vás privedie k únikovým východom. Please take a moment to locate the exit nearest you. Keep in mind that it might be behind you. Prosím, lokalizujte teraz východ, ktorý je najbližšie pri vás a majte na pamäti, že môže byť aj za vami. Now we are going to show you how to use the seatbelt. Teraz vám ukážem, ako použiť bezpečnostný pás. Please fasten your seatbelt and secure it tightly. This is how to close and how to open it. Zapnite si svoj pás, pevne utiahnite, takto sa zapína a znova otvára. Now we are going to show you how to use the oxygen mask and how to put on the life vest. Teraz vám ukážem, ako použiť kyslíkové masky a ako si nasadiť záchrannú vestu. The oxygen masks are located in a panel above your head. Kyslíkové masky sú umiestnené v paneloch nad vašimi hlavami. In case of loss of cabin pressure, the oxygen masks are automatically released. V prípade straty tlaku v kabíne vypadnú kyslíkové masky automaticky. When released, pull the nearest mask towards you. This will activate the flow of oxygen. Ak vypadnú, pritiahnite najbližšiu masku k sebe, tým sa aktivuje prívod kyslíku. Place the mask over your nose and mouth, secure the strap and breathe normally. Nasadte si masku na nos a ústa, utiahnite popruh a kľudne dýchajte. After putting your own mask, please help anyone who may need your assistance. Po nasadení vašej masky, prosím, pomôžte cestujúcim vedľa vás, ktorí môžu potrebovať vašu asistenciu. Your life vest is located under the seat in the single bag. Vaša záchranná vesta sa nachádza pod vašim sedlom v utesnenom obale. Do not remove it unless otherwise instructed. Nevyťahujte ju, pokiaľ nedostanete také inštrukcie. Remove the life vest from the pouch and pull it over your head. Vytiahnite vestu z obalu a nasadte si ju za hlavu. Attach the strap to the hook in front and pull it tight. Zapnite popruh vesty vpredu a pevne ju ťahnite. After leaving the aircraft, pull firmly on the red handle for the life vest to inflate. Po opustení lietadla zatiahnite prudko za červený štítok a vesta sa napukne. The life vest can also be inflated by blowing into this tube. Vestu je taktiež možné napuknúť touto trubičkou. Inflated life vest should be inflated still inside the aircraft. Záchranné vesty detské musia byť napuknuté po vnútri lietadla. And for further information, you will find a safety instruction card in the seat pocket in front of you, which contains the important safety features of this aircraft. Pre viac informácií nájdete kartu s bezpečnostnými inštrukciami vo vrecku sedela pred vami, ktorá obsahuje dôležité bezpečnostné postupy na palube tohto lietadla. Thank you, cabin crew, and thank you for your attention.
features no purchase on board this aircraft is not permitted. Please note that all operators have no detectors. The cabin control button is located in the panels above your seat. Should I assistance during the flight, please don't hesitate to contact us. Thank you much for attention and enjoy the rest of the flight. Vážená dámy a páni, dovolte mi označovať, že kapitán paravodíkov predstavol signalizáciu zapnutí bezpečnostných pásov. Turbulencie však môžu nastať neočakávanie, preto vám odporúčame zostať vypnutí. Dovolte nám pripomenúť, že fajčenie vrátane alkoholických cigariet, ako aj pitie vlastného alkoholu, ktorým nebol zakúpená palube, do ktorej to nie je povolené. Vezmite prosím na vedomie, že toalety sú vybavené detektorom iónu. V prípade vašich akýchkoľvek otázok nás prosíme kontaktovať. Ďakujeme za vašu pozornosť a zároveň vám príjemný zvyšok letu.